My ako ľudia sme nadobudli veľmi, veľmi silné presvedčenie a teraz ti idem povedať dve obrovské presvedčenia, ktoré máme a na ktorých si ide takmer každý z nás. Hlavne mileniáli a generácia X, pretože to sme my. My sme vyrástli na princípe toho, že existuje nejaký Boh a ty keď budeš dostatočne chudobný, keď budeš dostatočne sa mať zlé, keď sa budeš dostatočne trápiť, tak tento Boh ťa odvďačí, odmení. A toto máme my zarité strašne silno hlboko v našom podvedomí. Ale zistil si, že táto stratégia ti nefunguje, že vlastne je to tak trošku bullshit, tak prišla nová teória. A to je, že keď sa dostaneš do stavu bohatstva, hojnosti, tak vesmír ti to odrazí. Čo sa ale stalo? My sme vymenili symbol toho Boha, toho uja na obláčiku za iného Boha, ktorý sme nazvali vesmír. Stále je to nejaká autorita, od ktorej očakávaš, že ti to dá, keď ty budeš nejaký. Lenže my sme tak strašne silno naučení byť nešťastný, byť chudobný, byť strhaný, hejtovať všetko, byť v podstate nešťastný a byť chudobný, pretože vtedy nás Boh odvďačí. Toto máme tak silno zakorenené, že my nevieme sa nacítiť do toho, ako funguje šťastný človek v ľahkosti, hojnosti. A toto sa nám bije. Toto sa nám brutálne bije. Čo sa s týmto dá robiť? Ty sa najprv potrebuješ vzdať všetkého. Potrebuješ sa vzdať všetkých týchto konceptov. Ty potrebuješ byť nikým a ničím. Ešte raz. Potrebuješ sa vzdať všetkých konceptov, že je to nejaký Boh, ktorý ťa odvďačí, konceptu, že je to nejaký vesmír, ktorý ti to odrazí. Aj to je koncept. Ty sa najprv potrebuješ stať nikým a ničím. A keď sa staneš nikým a ničím, tak vtedy tvoríš všetko. A ako sa staneš nikým a ničím? V meditácii. V meditácii ty dokážeš uvidieť všetky myšlienky, tie silné myšlienky, ktoré ti idú na pozadí a ty ich dokážeš sa prestať týchto myšlienok chytať a stávať sa nimi. A vtedy, keď sa staneš nikým a ničím, tak ti prichádza všetko. To je ten moment, kedy ti prichádza všetko to, čo je tu pripravené pre teba. A vtedy sa stávaš radostný a šťastný. Nie extatický, ale tak v tom flove. V tom modernom flove. To je ten flow. Z tej akoby nicoty. Z toho, keď sa prestávaš identifikovať s akýmikoľvek myšlienkami, tak ti prichádzajú v tej synchronicite tie veci, ktoré sú tu pre teba nastavené, ktoré si ty vybral a vtedy naozaj začínaš počúvať samého seba a vtedy prichádza v skutočnosti všetko. Že neexistuje nič, neexistuje zároveň všetko. Ono sa to nedá vysvetliť slovami a nedá sa to pochopiť ani myslou. Je to zážitok. Keď človek začne meditovať a stáva sa tým priestorom, nie je to vysvetliteľné. To je zážitok. Takže vyskúšaj meditáciu. Určite to stojí za to. A na matahata.sk/zadarmo si môžeš stiahnuť krátku meditáciu. A medituj.